Ahoj, vítaj u ďalšieho devlogu na hru Aquako. Pre tých, čo sú tu noví, Aquako je manažérsky simulátor rybárskej spoločnosti, ktorý tvorí v Godot Engine. Viem, že už prešiel viac ako týždeň od posledného videa, má to svoje dôvody, ktoré si povieme neskôr, no podarilo sa mi spraviť dosť veľa progresu, ktorý si dnes ukážeme. Dnes sa konečne pustíme do niečoho nového a tým je building systém. Už od začiatku developmentu som sa snažil dostať k tejto feature, pretože bude tvoriť dosť podstatnú časť celého gameplayu. Pričom bude slúžiť na úpravu, rozširovanie a vylepšovanie prístavu. Rozhodol som sa ho pridať ako zvlášť scénu, do ktorej sa dostaneme po kliknutí na prístav. Viem, že som si to mohol pridať do hlavného sveta, no tam by sa toho toľko nezmestilo, nepôsobilo by to dostatočne priehľadne a zároveň by to mohlo robiť brikule v kóde. Ako prvé som si vytvoril systém na detekciu kolízií, jednak s ostatnými budovami a aj style mapou. Predsa len je to prístav, takže na kraji scény bude voda. A sklady do vody asi stavať nechceme. Všetky budovy sa budú pritom vkladať do gridu 16x16. Celý systém som niekoľkokrát prerábal, jednak kvôli tomu, že tutoriály, ktoré som pritom používal, boli buď staré, alebo nesplňali to, čo som potreboval, a aj kvôli tomu, že som si neskôr uvedomil, že to budem potrebovať komplexnejšie. Celý systém je riadený niekoľkými nódmi, prvý ukladá všetky dostupné budovy a po kliknutí na tlačítko budovy pošle signál s typom budovy hlavnému nódu, ten bude kontrolovať, či sa stavia a následne vytvárať objekty budov. Zvyšok ako kolízie či pokladanie si budú kontrolovať budovy sami. K ním som si vytvoril návrhy dvoch budov, aby som si vedel porovnať, či to bude fungovať aj na väčších budovách. Každá z budov bude mať v sebe ďalší node na kontrolu kolízie a v prípade, že sa položiť dať nebude, zobrazí sa červený color rect. Nefungovali mi totižto shadery, tak som to zatiaľ takto obchcal. Mimochodom, momentálne mi začal ďalší semester na univerzite, kvôli čomu mám v pondelky až stredy čas na programovanie iba počas prestávok medzi hodinami, kde sa nedá toľko točiť, takže tam sa snažím hlavne vyriešiť problémy v kóde, aby som vás neuchodobnil o zaujímavé zábery. Rozhodol som sa, že tento building systém v prístave spravím do 3D. Respektíve využijeme metódu sprite stacking, čo je vlastne vykresľovanie 2D objektov, ako keby boli v 3D priestore. Skomplikoval som si s tým síce neskutočne život, no myslím si, že sa to nakoniec oplatí. Ak sa pýtaš, prečo skomplikoval a ako vlastne ten sprite stacking funguje, predstav si, že máš 3D model, ako som si ja vymodeloval tieto budovy, a vyrenderuješ ho ako slice, teda vlastne po vrstvách pixelov na Z-kovej súradnici. Na následné vyobrazenie je potrebné vytvoriť x spriteov, pričom každý bude zobrazovať jednu vrstvu toho daného domu. Tieto sprity je potrebné každý o kúsok posunúť, ja ich posúvam o plus 0,5 na x-ovej aj y-ovej osi, tak nám vlastne vzniká ten 3D efekt, no tu nastáva problém s dvoma dosť podstatnými vecami. Jednak s otáčaním budov a taktiež s prekrývaním budov. Totiž pri tom, ako máme pootočenú kameru, okrem sortovania na y-ovej osi potrebujeme sortovať budovy aj na tej x-ovej. To sa nakoniec vyriešilo jedným riadkom kódu, v ktorom sa sortujú budovy podľa pozície na gride na x-ovej osi. Pri väčších budovách to síce nefungovalo, keďže na gride zaberali viac ako jeden štvorec. To sa mi ale podarilo vyriešiť tak, že som si každú budovu doslova rozsekal na menšie časti podľa gridu. Každá z týchto častí má vlastný Z-kový index, vďaka čomu sa aj medzi sebou správne sortujú. Ako som už pred chvíľou spomenul, aj rotácia budov robila veľký problém, a to preto, že v prípade otáčania celej budovy sa natočil aj dom, a to nejak takto. Som nakoniec vyriešil tak, že sa nebude otáčať komplet celá budova, ale len jej časti a sprity sa vždy vytvoria na novo so správnym otočením. No pritom sa mi stále a stále nechcel otáčať úplne spodný frame, a tak som celú budovu posunul o pixel dohora tak, že prvý frame zostal prázdny. Od niekoho som chytil na univerzite vírózu, takže som od štvrtka do nedele nedokázal programovať. Jediné, čo som vedel, bolo ležať doma pri seriáloch alebo audioknihách. No v pondelok som sa ako tak pozviechal a pustil už konečne trochu do práce. Aby som neklikal iba na divné kruhy, upravil som vzhľad tlačítok, pričom som k ním pridal aj vyskakujúce okno popisujúce ich veľkosť na gride a v prípade skladov aj množstvo slotov. Hoci to zatiaľ nič neznamená. Takisto som spravil prvý prototyp cesty, ktorú neskôr využijeme.
No teraz si už dáme pauzu od buildmenu, s ním sa budeme hrať zase niekedy na budúce. No ako ďalšiu vec, pustil som sa do úpravy UI prístavu. Za prvé som vytvoril každému menu vlastnú ikonku a zmenil vzhľad všetkých buttonov. Taktiež som sa pustil do prerábania jednotlivých prístavných menúčok, hlavne dokov. V tých sa ponovom bude vizualizovať daná loď ako kotvy pri mole. Informácie z predošlej verzie dokov som rozdelil do 3 kategórií, no budem sa venovať iba crew, keďže na dokončenie zvyšných mi chýba ešte veľa vecí. No čo sa týka posádky, jednotlivé tlačidlá s pozíciami som dal rovno na zobrazenú loď, na miesta, kde by tak mohli pôsobiť. Konečne využijeme aj dizajn posádky, ktorý sme robili asi tak mesiac dozadu, pretože potom, ako si niekoho pridám do posádky, zobrazí ho to na palube a bude sa tam náhodne ponevierať vo vnútri collision polygónu. Možno časom im pridám aj nejaké ďalšie animácie, ako drhnutie paluby, nosenie rôznych krabíc a podobne, no to zatiaľ nie je podstatné. Začal som používať nový tool Miro, v ktorom sa dajú robiť takéto zaujímavé tabulky a rôzne poznámky a rôzne ďalšie super úžasné vychytávky. Ja to zatiaľ používam na zoznam bugov, ktoré potrebujem vyriešiť a takto si sem dávam akože lepivé papieriky a vždycky, keď je nejaký bug už vyriešený, tak ho označím zelenou, keď je nejaký, čo je veľmi potrebné vyriešiť, ho označím oranžovou a keď ešte není vyriešený a proste nemáš takú prioritu, tak je žltý. Následne som doupravoval aj zvyšné časti UI prístavu. Zmenil som shop na Shipyard. What? Zmenil som shop na Shipyard, ktorého som odobral crew. Posádka sa bude najímať v bare a v lodenici budú už len lode a equipment. Taktiež som doupravoval všetky rámčeky, panely a kategórie jednotlivých menúčok. Ešte to bude chcieť trochu lásky, no dnes už toho viac nestíhame. Bol by som rád za každý názor na dnešné zmeny v komentári. Ďakujem, že si toto video dopozeral až do konca a vidíme sa zase pri ďalšom devlogu. Zatiaľ, čau!